Viac ako 50 fotografií dokumentujúcich dedičstvo Gemera a Spišu vystavuje v starej tabakovej továrni vo Smolníku cestovateľ, fotograf a reportér Zdenko Somorovský. Môžeme prejsť autom a nevnímame, nečítame tú krajinu dôkladne, vidíme nejaké ruiny, OK, a ideme ďalej, ale keď sa pristavíme, spomalíme, tak vlastne začneme objavať. Sme zvedavejší a práve na základe tej výstavy, kde je tu viac ako 50 fotografií, ľudia sú také, aha, možno toto som niekde už videl. Gemer alebo Spiš, v podstate ako dva regióny, ktoré majú veľmi podobnú históriu, tak majú čo ponúknuť určite. Práve že v dnešnej dobe, kedy človek alebo ľudia väčšinou hľadajú možno také spomalenie, niečo neobjavené, niečo zabudnuté, tak práve tieto pamiatky môžu poskytnúť takýto zážitok. Ja si myslím, že je to dolina plná dobrých ľudí a kreatívnych ľudí, ktorí majú akurát tú smolu, že sú trošku za chrbtom tej veľkej pozornosti a že tú pozornosť by si zaslúžili oveľa viacej, pretože aj oni tu chcú žiť a chcú tu zostať a chcú dostať nejaké pracovné príležitosti. A práve na bohatú históriu regiónu si pospomínali aj návštevníci výstavy. Ja som sa vlastne vrátila do Smolníka po aktívnom živote. V týchto priestoroch sme sa naháňali ako deti. Tu boli sklady na tabak, tie veľké bedne. No bola tu úžasná atmosféra, bolo to plno ľudí. Boli tu všetky obchody, tu bolo všetko, nábytok, železiarstvo, textil, obuv, všetko. Bolo to tu proste, kvitlo to tu. Spomíname si na ťažkú prácu našich rodičov. Otec pracoval v bani, mama bola domáca, potom nakoniec už pracovala aj ona v tabakovej. Ale viem, že všetky moje tety, všetky pracovali tu v tabakovej. A muži pracovali na bani. Okrem kostolov tu tak môžeme nájsť aj množstvo industriálnych pamiatok a najmä jedinečnú prírodu. Ako turista som tu vyrážal, spoznával a teraz chcem ostatným návštevníkom turistom priniesť niečo z toho, aby sa aj oni tu vyrazili a pozreli si pekné veci. Prvý raz, keď som sem prišla do tejto doliny, keď som hľadala chalupu s manželom, tak sme si povedali, že wow. Tá história tu dýcha odšadial a mnohí miestni to považujú za samozrejmosť. Po slávnej histórii však prišla ťažká prítomnosť. Hladová dolina núti obyvateľov k odchodu. Všetci sa však zhodujú na tom, že sa ju oplatí vidieť a najmä spoznať ľudí, ktorí v nej ešte ostali. Ja najradšej fotím ľudí a práve preto aj v rámci tejto výstavy ja som upriamoval tú pozornosť na ľudí v okolí tých pamiatok. To bolo pre mňa dôležité. Je to živá pamiatka? Ľudia chodia tam? Alebo je to už iba taká ruina, že prejdem okolo a nezaujíma ma to? Zo Smolníka, Ondrej Behún, Telke.